Ahojte, volám sa Peter Elber a som senior lektor a konzultant spoločnosti FBE. Týmto by som vás rád pozval na kurz BPM, totálne produktívnej údržby, ktorého program by bol nasledovný. Začíname ráno u nás v Training Nikar centre a po obede sa následne presunieme do priestorov duálnej akadémie pri Volkswagen Slovakia v Devínskej Novej Vsi. Tento kurz nie je len pre ľudí z údržby. Koncept Total Productive Maintenance posilňuje úlohu pracovníkov výroby pri autonómnej údržbe, ktorí chcú maximalizovať efektivitu svojich strojov, znižovať prestoje, zvyšovať kvalitu svojich výrobkov. A možno sa pýtate, čo je na našom kurze jedinečné. Tak poprvé, vychádzame z našich praktických skúseností a z implementácie v rôznych výrobných závodoch. A po druhé, na simulačnej linke, tuto v priestoroch Duálnej akadémie pri Volkswagen Bratislava si môžete vyskúšať aplikáciu priamo na týchto zariadeniach. A prakticky si overíte techniky, ktoré zlepšia vašu produktivitu a zoptimalizujú prevádzku. Tešíme sa na vás.